Wow, neuveriteľné, že tak ste predpovedali dobu už pred 40 rokmi, že tie sklíčka dotykov budú aktuálne a dnes veľmi. No čo hovoríte na ten výsledok? Lebo sme sa dozvedeli. To vystihuje tému, o ktorej tu vedieme reči. Je to tak? O digitálnej očiste, ale vlastne toto je prvý videoklip k tejto piesni, lebo pamätáme si to len také tie štúdiové rôzne vystúpenia. Človek mal pocit, že to už je videoklip, ale táto skladba vlastne oficiálny videoklip svoj nemala až teraz. Nemala, je to pravda, lebo všetky tie, čo boli v éteri, tak to boli skôr televízne piesne v tých rôznych súťažiach, ako bol Triangel a 7 plus neviem koľko. Mm-hmm. A oficiálny samostatný klip to nemalo. Mm-hmm. A čo na to hovoríte? Čo je možno dobré. No, vidíte. Prišiel čas po 40 rokoch, akože ho už konečne spraviť teda. Ľubko to videl teda v premiére, čo na to hovoríš? No, som rád, že tá pieseň žije. Lebo pokiaľ žijeme, ešte minie aj pieseň. Áno. A vlastne generácie stále majú tú pieseň a to znamená, že tá pieseň osloví aj mladých, ale teda s iným kontextom, pretože ja som sa Ľubka pred týmto vysielaním pýtala na to, že čo vlastne tie sklíčka dotykov znamenali vtedy pred tými 40 rokmi. No, ja som si to osobne vysvetloval tak, lebo nikdy sme sa ani s Kamilom nebavili na význam tých slov, ale skôr sú dve možnosti. Buď to je básnický zvrat, áno, že sklíčka dotykov, alebo to môže byť aj tak, že mladí ľudia, dvaja, ktorí sa zoznamovali, potom išli po tých schodoch, nie, k tomu bratovi, boli na diskotéke a tam reflektor svietil na tú gulu, odtiaľ išli tisíc tých lúčov, áno, a sa to dotýkalo tela každého, áno, jedného aj druhého, až sa to spojilo. Tak to dáva celkom zmysel. Pani Zelizňáková, keď sa pozrieme na digitálnu očistu, prečo je to vlastne teda téma hodná osvety za vás? Pretože pre nás je to osveta uvedomelého používania digitálnych technológií, lebo vidíme najmä na mladej generácii, že tá je od toho už úplne závislá. Mm-hmm. Samozrejme, že ani nám starším sa toto nevyhýba. A digitálne technológie spotrebujú aj veľkú časť elektrickej energie. Keď si len uvedomíme, koľko iCloudu potrebujeme, koľkokrát nás telefón vyzve, že rozšírte si, lebo už nemáte dostatok pamäte. Mm-hmm. To sú obrovské dátové centrá, ktoré spotrebujú veľa elektriny, je to veľa priestoru, tým pádom veľa uhlíkovej stopy a samozrejme, len si tak skúsme povedať, že koľkokrát musíme cestovať s nabíjačkou, aby sme si dobili telefón. Niekedy už za 2 hodiny ho máme, že úplne je takzvané vymlátený. Mm-hmm. Takže my by sme chceli ľudí vlastne upozorniť na to, že nič nám nenahradí ten skutočný dotyk. Ten kontakt vlastne ľudský, pretože ak si na ten svet vlastne dáme ten filter, to sklíčko dotykov, tak nám uniká reálny svet, presne ako sa spieva v tej skladbe. A toto je to nadčasovanie. Pekný odkaz. Pekný odkaz. Spojené. Ľubko, čo ty na to hovoríš? A čo ty a tie digitálne technológie? No, tie mobily, ja počítače? Ja som sa bránil ako každý starší človek, ale som sa neubránil, lebo bohužiaľ bez toho už nefunguje skoro nič. Ale napriek tomu by som rád povedal verejne jednu príhodu, ktorú som zažil, keď môžem, keď je na to čas. Jasne. Sedel som v kaviarni, prišli dvaja mládenci, sadli si takto ku stolu, dali si kávu. Asi o 10 minút prišli dve pekné dievčatá mladé a už si mladenci šuškali, že ako by sme ich zbalili, nie? Mm-hmm. A nevedeli sa nejak dohodnúť. Oni si sadli takto vedľa. Pošlem im SMS-ku, nie? Mm-hmm. A to je pointa, chápete? Že ich neoslovili. Dvaja mladí, sebavedomí chlapci, miesto toho, aby sa postavil, podal jej ruku, predstavil sa, pozval ju na krémeš, mm-hmm, tak radšej jej pošle v kútiku SMS-ku a čaká, mm-hmm, na toho smajlika. Mm-hmm. Týmto ľuďom podľa mňa ten život uniká. Mm-hmm. Áno, ľudia si idú spolu niekam sadnúť, idú na večeru, rodina a podobne a nerozprávajú sa medzi sebou, ale každý ťuká do toho svojho mobilu. Viem, že v Austrálii v jednej reštaurácii urobili takú jednu veľmi zaujímavú vec a možno by to stalo za to, aby sme sa aj tu nad tým zamysleli, že na každom stole v tej reštaurácii je taký košík, kde človek si odloží svoj mobil a nepoužíva ho počas celého
celého toho času, kým tam je v tej reštaurácii a ak vôbec teda nepoužije svoj mobil, tak má nejakú 5 alebo 10% zľavu na všetko, čo si v tej reštaurácii objedná a zrazu to funguje proste. Ľudia ušetria a ešte sa aj medzi sebou rozprávajú a počas toho času, keď sú spolu, tak nepoužívajú mobilné telefóny. No je veľmi dôležité, keďže sme homo sapiens, tvor spoločenský, tak aby sme sa naozaj medzi sebou rozprávali. Je to veľmi príjemné rozprávanie. Možno ešte taká otázka, ste hovorili, že nielen teda mladí ľudia, ale aj my, generácia staršia alebo akákoľvek, stredná. Kam vy chodíte za digitálnou očistou? Ako to možno vy máte? Ja jednoznačne do lesa a to, čo ma tam najviac prekvapuje, keď vidím mladých ľudí, ktorí sa rozprávajú so slúchadkami na ušiach a proste a je úplne jedno, podľa mňa, či sa prechádzajú po Hviezdoslavovom námestí v Bratislave alebo v lese. A les má krásne zvuky, je zelený, je dokázané rôznymi vedeckými štúdiami, že napríklad pacienti po vážnom chirurgickom výkone v oblasti brušnej dutiny, pokiaľ majú možnosť sa pozerať smerom na nejaký strom alebo do prírody, tak majú o mnoho rýchlejšiu rekonvalescenciu, skráti sa ich pobyt v nemocnici, o mnoho menej ich to bolí a tak ďalej. Čiže toto sú veci, ktoré si neuvedomujeme a samozrejme potom vystavujeme sa najmä modrému svetlu, ktoré nám ničí totálne spánkový rytmus. Je to tak. Čo je veľmi komplikované. Napríklad všetci vieme, lebo mnohí z nás majú problémy pri splne mesiaca. Spln mesiaca je zhruba 0,3 luxa, čo je de facto nič. Ale už to nám stačí na to, aby nám sa zmenil cirkadiánny rytmus. Čiže na tieto veci si naozaj treba dávať pozor, aby to bolo čo najprirodzenejšie. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, že si k nám prišli a prajem vám ešte pekný deň. Krásny deň, ďakujeme. Dobrý.